Volám sa Michal Tóth a milujem futbal. Futbal hrám už asi odkedy som sa naučil chodiť a súťažne ho hrám od 6 rokov. Mojím materským klubom je FK Galactic, ktorý je od roku 2016 zároveň členom Juventus Academy. Futbalom žijem 7 dní v týždni a 365 dní v roku. Myslím na ňo od rána do večera. Mojím snom je navštíviť olympiádu v Riu, kde budú aj futbalové svetové hviezdy. A toto je jedinečná šanca, ako by sa mi mohol tento sen splniť. Preto by som chcel všetkých poprosiť, aby mi svojim lajkom pomohli tento sen priblížiť a uskutočniť. Za to vám všetkým vopred ďakujem a sľubujem, že v prípade úspechu tejto akcie aj zverejním zážitky práve na tejto stránke. Ešte raz vám vopred ďakujem za like.